Spoločnosť Roa.sk je výrobno-obchodná spoločnosť, ktorá pôsobí na trhu s obalovými materiálmi od roku 2007. Sídlo spoločnosti je v Hornom Hričove, prevádzku máme aj v Bratislave a takisto v Prešove na východe Slovenska. Súčet obratov týchto spoločností za rok 2024 bol 13 miliónov eur a to nás radí na popredné priečky, čo sa týka slovenského trhu. Zaoberáme sa výrobou a distribúciou obalových materiálov. Výrobu máme situovanú v Hornom Hričove a disponujeme 11 výrobnými zariadeniami na výrobu vried a strečových fólií. Čo sa týka mesačných objemov, tak spracujeme približne 130 tón fólie, či už na výrobu vried alebo strečových fólií. Čo sa týka množstva vyrobených vried mesačne, je to približne 2 milióny kusov vried. A vďaka tomu, že disponujeme viacerými výrobnými zariadeniami, tak dokážeme zákazníkom ponúknuť pružné a rýchle dodacie termíny. Takisto disponujeme veľkým skladovým priestorom. Rozloha je niečo okolo 4000 m2. A čo sa týka našich výhod, tak takisto máme vlastnú dopravu, vlastný vozový pár, ktorý obsahuje 11 súprav, takže tiež dokážeme zákazníkom ponúknuť pomerne rýchly dodací termín. Denne rozvezieme zákazníkom 25 až 30 tón materiálu.